Takže po druhé, dneska, čo sa týka kultových autobusov minulej éry, takže máme tu poradí 6. model. Je to IFA H6B. Takže je to... Tak to vyzerá. Takže je to v podstate no vlastne písal sa rok 1965, kedy v bývalom Československu dochádzalo k uvoľňovaniu politického režimu. Podnikový zájazd pracovníku podniku BEB do rekreačného strediska v oblasti Labských Pieskovcov na juhu NDR sa na dobro zapísal do jízdního řádu. Východonemecká efemerida. Na parkovisku pred hlavnou bránou továrne objavil autobus IFA H6B. Nejako. Tak toto vyzerá. Pohľad na historický autobus IFA H6B budí u starších obyvateľov východnej časti Nemecka spomienku na minulé roky. Vyrábal sa pouze 7 rokov od roku 1952 do 1959. Takže v podstate takto historické obrázky. Autobus byl v niekoľka verziích nabízen mimo iné s dverami pneumatickými ovládanými vodičom. Táto varianta väčšinou jazdila vo veľkých mestách. Takže tuto opäť popis autobusu. Ozdobné pásy. Predu. Tu tieto. Ozdobné pásy. 4 chromované vodorovné pásy na mriežke chladiča tvorili elegantný detail. Z diaľky bolo do očí logo Združenia IFA. A v Nemecku je mnoho múzeí venovaných automobilizmu. Vďaka týmto miestam sa mnoho historických vozidiel zachovalo v podobe exponátov. Jeden z nich je k videniu v Drážďanoch. Stará IFA sa občas objaví aj v uliciach mesta. Napríklad pri historických vozidlách prehliadky.
Takže nejak tak, v ďalšom čísle, číslo 7, bude zisk 155. Takže takto vyzerá IFA H6B. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný zvyšok dňa.